Milí priatelia, sme na začiatku Veľkého pôstu, ktorý dnes začíname. Slovo pôst sa skladá zo 4 písmen. Prvé je P, tak ho berme ako príležitosť. Druhé je O, čo znamená obeta. Ale obetu môžeme preložiť a vznikne z toho láska. Ďalšie písmenko má S. To je preto, aby sme v pôste neboli sami, ale aby sme boli v spoločenstve. Tak ako ja teraz pri tomto videu, takže zakývaj do kamery. No a posledné písmenko je T, to znamená tábor, čiže premenenie. Takže zmyslom nášho pôstu je premenenie. Tak poďme sa premieňať. A nech nám pri tom pomôže aj Panna Mária.